Takže ja dneska si ukážem na taký menší tutoriál, aby ste vedeli, že čím vlastne ako robíte túto čiarku, vidíte tu na to, asi ste zistili podľa toho názvu, ale keď ste taký začiatočník ako ja, tak neviem úplne, že či to viete. OK, ľudia, takže si... No OK. Čiže ja dnes... OK, si no, takže počkajte. Ja to vládam podľa zvuku, vidíte, že keď zakričím, tak to bude taká červená, takže stačí kričať. Bude? Už je červená, takže to je pre toto všetko, dúfam, že ste ho užila, čau.